ako dostanete do médií celého sveta 2 roky staré auto, ktoré mimochodom sa začne vyrábať až koncom roku 2014 a k nám sa dostane až v roku 2015. Takže vlastne na jeho príklade uvediete novú exkluzívnu výbavu Vignale. Vignale je názov starej talianskej karosárne, tak ako Ford kedysi používal v najvyššej výbave meno Gia, čo bola tiež talianská karosáreň, tak toto je niečo podobné. Vignale v tomto prípade však má byť niečo exkluzívnejšie. Tieto auta sa budú odlišovať od bežných verzií exteriérovými doplnkami aj výbavou v interiéri a tiež nadštandardnými službami. Napríklad, keď auto pôjde do servisu, niekto vám ho odvezie, privezie, pravidelne vám ho budú umývať. Spočiatku sa však táto služba alebo tento servis bude týkať iba niekoľkých krajín v Európe, medzi ktoré Slovensko patriť nebude. Takže máme tu ďalší koncept v poradí a som veľmi zvedavý, v akej podobe toto auto príde potom na trh, či to ostane tak, jak vyzerá dnes, alebo či už to bude nejaká modernizovaná verzia. Ford sa ťažkým spôsobom popálil na tom, že auta predvádza niekoľko rokov dopredu a veľmi neskoro prichádzajú do sériovej výroby. Strašne sa to naťahuje a škoda toho, lebo toto auto vyzerá perfektne. Nedávno som bol v Amerike, kde som plno týchto aut videl na ceste, tam sa to volá Fusion. To auto vyzerá na ceste nádherne, už dávno som sa tešil, že ho budem skúšať a žiaľ, dodnes sa nepodarilo. Ďalším príkladom, že Ford sa nepoučil, je koncept druhej generácie modelu S-Max. Auto, na ktoré ja mám slabosť, pretože ho mám v rodine, teda prvú generáciu. No musím povedať, že je fajn, že Ford zachováva vlastne ten dizajnový štýl a celkovo tú koncepciu S-Maxu, že je to taký športový van, aj telom, aj jazdnými vlastnosťami určite, čiže neexperimentuje. To je fajn, lebo to auto funguje výborne. A čo sme sa dozvedeli z tlačovej správy, nová generácia bude viac orientovaná na luxus, na prepracovanie jednotlivých detailov, na kvalitu, na spracovanie, na nové technológie a podľa interiéru vidieť, že už do veľkej miery to auto je pripravené do sériovej výroby. Čaká sa však, kým Ford rozšíri a dostavia novú časť fabriky Španielsku, aby ho tam mohol začať vyrábať. Preto to oneskorenie, že až v roku 2015 najskôr sa ho dočkáme u nás. Preto pokiaľ čakáte, alebo teda pokupujete po S-Maxe, treba si rýchlo objednať ešte starého, lebo koncom roka končí jeho výroba. A uvidíme, aká bude pauza medzi týmito dvomi generáciami.